pán profesor Hromkovič, ktorého vítam u nás. Nech sa páči. Dobrý večer vo spolok. Pekne vás vítam na prednáške. Na začiatku by snáď bolo dobre povedať, o čo sa chcem pokúsiť v tejto prednáške. Nie je to celkom jednoduché, lebo sa chcem pokúsiť o viacero veci, ale v podstate mi ide hlavne o to, aby ste pochopili genézu vedy a rolu informatiky v nej. Čiže budem sa vám snažiť dať prednášku, ktorá možno, neviem to posúdiť, ako sa vyvíjajú prednášky v Bratislave, u nás možno skôr štandardná, a možno, že tuto ešte nie celkom štandardná, ale tá hlavná idea je asi následovná. Nevyučujme hotové produkty vedy, ale vyučujme cestu ich objavovania. To znamená, že sa budem snažiť povedať veci, ktoré možno zriedkavo, ak vôbec by ste našli v knihách. A ide mi hlavne o to, aby ste zaujali možno k tej vede troška iný postoj. Nie, že dostanete nejakú metódu a teraz sa tú metódu naučíte a skúšate ju aplikovať, ale skutočne pochopíte, prečo tí ľudia vôbec metódu hľadali a prečo sa rozhodli pre takú a nie nejakú inakšiu. A zažijete ten proces tejto tvorby do vyzretia toho produktu. Čiže je to rozdiel v klasickej prednáške v tom, klasická prednáška predstaví akýsi produkt a potom troška cvičíme a trénujeme na príkladoch tento produkt používať. No, teraz sa chceme sústrediť na vytvorenie toho produktu. Ako som hovoril, nechcem hovoriť len o informatike samotnej, pretože chcem informatiku zasadiť do celkového kontextu. Prednáška bude mať rôzne časti z hľadiska technickej obťažnosti. To znamená, že dneska to bude relatívne veľmi ľahké, pretože pôjdem skôr, by som povedal, na také filozofické korene, ale časom budem ukazovať aj veci, ktoré sú technicky náročné, ale samozrejme v tom prípade veľmi pomaly a opatrne a budem vopred varovať. Možno tiež jedna malá novinka. My máme na ETH taký zlozvyk, že sa riadíme istým didaktickým heslom, ktoré hovorí, že aj pri dobrej prednáške poslucháči za 50 minút strácajú veľmi na pozornosti a majú tendenciu zaspať. A preto my nebudeme vyučovať dlhšie ako 50 minút, po 50 minút plus 10 minútová prestávka. Tá umožní tým, ktorí nie sú spokojní, opustiť nenápadne miestnosť a po 10 minútovej prestávke budeme zase pokračovať. Ja som nejaký program napísal, že o čom to asi tak bude, ale beriem to veľmi nezáväzne. Nezáväzne v tom zmysle, že som si nedal nejaký časový plán, čo musím dneska stihnúť a čo stihnem na budúce a čo stihnem na vašom termíne. Ja proste vždycky prídem a dačo porozprávam a uvidím, kam to dotiahneme. Kam to dotiahneme, myslím, nielen v tomto semestri, pokiaľ ten záujem vytrvá a tuto poslucháči prežijú a nakoniec tu nebudú sedieť traja, tak môžem na budúci semestr zase pokračovať. Nie odznova, ale myslím s ďalšími témami a tak ďalej. OK? Takže to by bol tak veľmi hrubý rámec. A idem ešte o jeden iný aspekt. Nejde len to vám možno porozprávať niečo, čo ste ešte nepočuli alebo nečítali. Ale ideme aj o to vás doviesť k zamysleniu, ako učiť. Ako by ste mali učiť vlastnú disciplínu, ako by ste sa mali snažiť, aby sa nielen na univerzite, ale aj na školách dole učil. Pretože tak, ako sa budem snažiť dneska vysvetľovať veci, tak sa dá vysvetliť všetko. OK? Dobre. Vzhľadom na to, že počítam s tým, že tu nemám poslucháčov, ktorí minimálne všetci nie sú tí takí, čo počúvali moju prednášku, ktorá bola podľa mňa nie veľmi politická, tiež vecná posledný krát, ale pretože počítam s tým, že sú tu aj takí, čo ju nepočuli, budem sa možno trocha opakovať. Ale nebudem sa opakovať jednak jedné, bude to prehlbenie. Takže dúfam, že tí, ktorí ma počúvali posledný krát, to prežijú a budú to brať ako pozitívnu iteráciu. Takže začneme
niekde v dávnej minulosti a možno jeden z takých veľkých prvých pokrokov vo vývoje ľudstva bolo písmo. Čiže ľudia mali akýsi hovorený jazyk a začali sa snažiť písať. Ja som to spomínal aj minule. Aká vlastne bola motivácia vytvoriť písmo? Definitívne to nebolo písať romány a básničky, keď samozrejme nechcem podceňovať túto časť našej kultúry, ale v podstate bola to veľmi vecná úloha. V Mezopotámii s miliónom obyvateľov potrebovali registrovať majetok, daňové povinnosti a ich momentálne splňanie alebo nesplňanie. To znamená, že potrebovali niečo, pomocou čoho sa dá informácia zapamätať, kde sa dá na informácie relatívne rýchlo vyhľadávať a kde sa dá dobre updateovať. Čisto informatická úloha z dnešného pohľadu. Ano? A to bol dôvod, prečo vzniklo písmo. Ano? To znamená, že prvé, čo sa vlastne začalo vytvárať, a my vieme, čo písmo znamená, a možno sa vrátim troška k takému začiatku teoretickej informatiky teraz, lebo to s tým súvisí. Formálne jazyky, automaty. Prvá definícia, ktorú dostanete, je abeceda je každá konečná neprázdna množina. No to znie, keď som to ja prvýkrát počul, tak to je tak napadnutie zo stoličky, no čo sa tým chce vlastne povedať? Nechce sa tým povedať nič iné, akože abeceda je čosi, čo si vy môžete vybrať. Vy si vyberete akési symboly a vy chcete pomocou týchto symbolov popísať to, čo chcete popísať. A musíte si vymyslieť systém, ako to chcete robiť. Filozofia je veľmi jednoduchá. Slova popisujete ako postupnosti symbolov z tej konečnej množiny symbolov, ktorú ste si zvolili, ktorú voláte abecedu. Prečo to pripomínam, možno teraz na začiatku? Je aj preto, že vždycky sa snažím aj troška nájsť mosty medzi informatikou a vyučovaním iných disciplín. A toto veľmi postihuje nižšie stupne škôl. My vyučujeme jazyk ako hotový produkt, tak ako ostatné veci. To znamená, že jazyk sa učíme ako niečo hotové. Nikde v škole vás neučia, ako sa vytváralo písmo, prečo sa vytváralo tak, ako sa vytváralo, prečo sa vytváralo ináč. Informatici vytvárajú písma skoro každý deň. Či vytvárate samoverifikovateľné kódy, či vytvárate kryptosystémy, vždycky vytvárate nový druh písma. Vy si zvolíte abecedu a vy sa rozhodnete, ktoré postupnosti symbolov v tejto abecede majú význam, teda sú slova, a ktoré nie sú. To znamená, že na tejto úrovni informatike môžete naozaj premostiť výuke jazykov viackrát, to je len prvý most, áno? A v podstate pochopiť to, ako sa generuje jazyk a generuje sa písmo. Dobre, teraz troška skúsme skočiť ďalej. S tými písmami na tej samozrejme súvisí s tým, že sa našli spôsoby a metódy, ako reprezentovať čísla ako postupnosti symbolov. Ja už som spomínal minule, že v Mezopotámii mali veľmi zaujímavý systém, niečo ako kombinácia desiatkového a šestkového. Dá sa to predstaviť tak, že základné jednotky boli následovné. 1, 10, 60, 600, 3600 a tak ďalej. To znamená, sa násobilo krát 10, krát 6, krát 10, krát 6. Dobre? Teraz môžeme si postaviť otázku, prečo tento systém neprežil a prečo prežili iné a prečo dneska používame desiatkový systém. A tá odpoveď je veľmi jednoduchá. Čo očakávam od také reprezentácie čísel? To prvé, čo očakávali ľudia voľakedy, bolo, že keď vidia ten záznam toho čísla, tak majú okamžite predstavu približne, koľko to je. To je dôležitý faktor.
My s tým 5, 6 a 10 to chápeme, že prečo to asi bolo pre nás približne prirodzené. Ne? Čo ďalej očakajme od toho písma? Vzhľadom na to, že na začiatku sa to často tesalo do skaly, mal ten zápis byť relatívne krátky, lebo spôsob zapamätávania informácie bol veľmi náročný. Áno? To znamená, že ten zápis mal byť krátky, toto spĺňalo. A čo bol tretí faktor, ktorý časom došiel, že aritmetické operácie, narábanie s číslami muselo byť efektívne. Adícia u tohto spôsobu zápisu bola efektívna. Aký bol princíp adície, nielen u tohto, ale u všetkých číselných systémov, ktoré v histórii vznikli? Veľmi jednoduchá optimalizačná filozofia. Optimalizačný problém. Ako reprezentujete čísla? Predstavte si tú hru, že máte karty, v tomto prípade jednotkovú, desiatkovú, šesťdesiatkovú, 306-stovkovú a 3600-stovkovú. Dobre? A vašou úlohou je reprezentovať čísla takým spôsobom, aby ste použili minimálny počet kariet. To bol princíp, ktorý je skoro vo všetkých systémoch, až na, nie na pôvodné rímske boli tiež také, ale už potom sa začalo ešte viac skracovať s tým mínus a prehadzovaním menších pred väčšie. Ale to nebolo na začiatku tak. Znamená, to je veľmi jednoduchý princíp. A rozumieme tomu, keď mám z nejakých kariet príliš veľa, tak zoberiem adekvátny počet, v tomto prípade buď 10 alebo 5 a vymením ich za jednu väčšiu. A tak minimalizujem, dostanem ten optimálny spôsob zápisu, ale každý súbor kariet, ktorý v sume je ich hodnot dáva to číslo, je v podstate správny. Ale ako reprezentáciu vyberám najkratší. Adícia v tomto systéme bola vždycky jednoduchá. Pretože čo to znamenalo? Ja som zreprezentoval dve čísla, hodil tie karty dohromady a potom som minimalizoval. Minimalizoval počet kariet. To bolo všetko. Ale násobenie v tomto systéme nevedeli v podstate zrealizovať. Samozrejme, násobenie dvoma, tromi, tak to je jednoduché. To zoberiem tie tri skupiny, hodím to dohromady a minimalizujem. Ale keď mám začať väčšie, preto tie systémy neprežili. Ale čo z nich prežilo, dodnes to vieme. To sú naše hodinky, kde mám minúta, 60 sekúnd a tak ďalej. A to je kruh a uhly. To znamená, to sme zdedili. To nemá logický dôvod. Jediný logický dôvod, že oni to zaviedli a my sme si to potom nejakým spôsobom ponechali. OK. Dobre. Čiže to by bolo tak k písmu. A teraz čo po písme? Ja poviem, po písme prišla možno matematika. A teraz vlastne prečo došla matematika a akú mala hrať úlohu? V momente, keď vznikala veda a podvedou znamená, rozumiem, generovanie poznatkov, v tom momente v podstate sa hľadalo niečo, čo by sa nazvalo objektivitou. Ten objektivitu človek môže mať len vtedy, keď má zaručenú komunikáciu, kde všetci rozumejú to isté, keď sa niečo povie alebo napíše. Pokiaľ toto nemám zaručené, nemôžem vôbec objektívniť rozprávu. To znamená, že bolo treba jazyk. A zdôrazňujem, bolo treba jazyk. Matematika je jazyk, v ktorom sa všetko, čo sa povie alebo napíše, dá jednoznačne interpretovať. No. Čiže prvá úloha bola schopnosť popisovať veci tak, aby mali jednoznačnú interpretáciu. A druhá úloha bola vytvoriť jazyk, v ktorom je každá argumentácia verifikovateľná. To znamená, pre všetkých, ktorí ten jazyk ovládajú, rozumejú pod tým, čo je napísané, to isté. A všetky argumentácie, ktoré sú v tomto jazyku vytvorené, sú overiteľné v tom zmysle, že sa všetci zhodnú na tom, že je to dobré alebo že to je zlé. To boli dva základné kamene, z ktorých sa vyvíjala matematika. A teraz si predstavte, vy chcete vytvoriť jazyk s týmito vlastnosťami. S čím musíte začať? Ja sa budem snažiť aj trocha komunikovať medzi časom. Takže poďme na to. S čím musím začať, keď chcem vytvárať jazyk? Je písmo, jazyk. Teraz nejde o to, či to napíšem, alebo či to hovorím. Čo je základný kameň
jazyka, v základný kameň jazyka. Správne? Slova. To znamená, že ja musím najprv zadefinovať slova, ktoré majú akýsi význam. Dobre. Čo to má spoločné s matematickými axiomami? Axiomy definujú pojmy nejaké. Presne tak. Čiže axiomy nie sú tvrdenia, ktoré nevieme dokázať, aspoň väčšinou nie. Axiomy sa orientujú na pojmotvorbu. To znamená, ja nemôžem začať z ničoho, musím akési predstavy prevzať a musím svoju intuíciu o význame, o semantike slova, akýmsi spôsobom vyjadriť a na to mi slúžia axiomy. A samozrejme, keď už mám akýsi základný súbor slov, ktorý som získal pomocou axiomatického systému, tak z týchto slov môžem samozrejme odvodzovať ďalšie slova. To už potom nie sú axiomy, to je taká normálna pojmotvorba. Áno? Ja budem uvádzať neskôr príklady, ktoré majú aj silný vzťah informatiky. Dobre. Takže, aký bol cieľ? V konečnom dôsledku bol cieľ spraviť z matematiky výskumný nástroj. Máme v podstate dva hlavné výskumné nástroje vo vede. Jeden je experiment. A za zakladateľov experimentu považujeme v podstate až Galilea Galilei a Newtona. A na druhej strane máme matematiku, ktorá sa upriamuje na myslenie. Dobre? Teraz, čo začali ľudia robiť? Začali modelovať, to je možno už silné slovo, popisovať svet a začali ho skúmať. Ináč, ja som veľmi flexibilný, preto sa občas aj dačo spýtam, či mám niečo robiť alebo nemám robiť. Viete o tom, alebo viete, ako pred 2200 až 2300 rokmi starí Gréci pomerali veľkosť Zemegule, veľkosť Mesiaca, vzdialenosť medzi Mesiacom a Zemegulou a vzdialenosť medzi Zemou a Slnkom? S elementárnou geometriou? Ruky hore, kto to vie? OK, takže dôvod to troška porozprávať. Nejde mi len o to, to je úžasné, čo dokázali s tým porobiť. To je jedna vec. To samo o sebe má hodnotu. Ale dôvod, pre ktorý to vlastne rozprávam, je vám troška priblížiť, ako tie veci fungovali, lebo doteraz som toho veľmi abstraktne. OK? Takže skúsme sa na to pozrieť, čo vlastne potrebovali starí Gréci. No, starí Gréci potrebovali to, čo vytvorili. Na jednej strane istú aritmetiku a na druhej strane geometriu. To boli dva prvé stavebné kamene matematiky. Hej. Geometria prišla, o číslach som už hovoril, prečo ich bolo treba. To bolo skoro, by som povedal, ekonomické dôvody. A čo sa týka geometrie, bola veľmi prirodzená, pretože naša predstava, že žijeme v trojrozmernom priestore, schopnosť určiť pozíciu, popísať pozíciu, schopnosť určovať vzdialenosti, hľadať cesty, to boli motivácie, prečo v podstate akýmsi spôsobom sa ten dvoj- alebo trojrozmerný priestor modeloval. Teraz skúsme skočiť tým príkladom. Mám tu dve mená, aj jeden je Aristarchos von Samos, to prečítal, lebo to je naspamäť, 310 až 230 rokov pred našim letopočtom, a druhý je Eratosthenes von Kyrene, 275 až 194 rokov pred našim letopočtom. A teraz, čo tí dvaja nastvárali? Začnem tým, čo bolo historicky staršie, keď to bol, ešte nedávalo tú plnú informáciu, čo sa vlastne chcela vedieť. A to bola, keď ešte ako, takto, začal to vlastne ten Aristochens, a jemu sa nepodarilo zmerať veľkosť Zemegule alebo zmerať mesto Mesiaca. A čo sa mu jednoducho podarilo, je porovnať ich veľkosť. Určiť ich pomer vo veľkosti. A to porovnanie bolo veľmi jednoduché, ale čo je na týchto veciach pekné?
ktoré budem ukazovať. Na jednej strane bolo naozaj treba tú geometriu, ktorá sa vytvorila. Na druhej strane bolo treba isté schopnosti abstrakcie, isté schopnosti experimentovať a dokonca isté inžinierské vlastnosti. Čiže tá veda skutočne ako v celok v tej dobe bola kompletne tak, ako bola potrebná k tomu, aby sa tieto výsledky dosiahli. Teraz prejdem tým príkladom. Kontrolovať, či vidíme. Dobre, takže zoberme si teraz zemegulu. Tuto niekde vzadu je slnko, veľmi ďaleko, ale ja ho takto nakreslím, sme videli. To slnko teda žiari. Predpokladáme, že je tak ďaleko, že tie lúče môžeme pokladať za paralelné. Takže tie lúče v podstate takto prebiehajú, idú ďalej. A teraz pozorujme zatmenie mesiaca, ako to robili oni. Čiže mesiac je niekde tunák. No. A teraz, čo spravili, je nasledovné. Zatmenie mesiaca znamená, mesiac sa dostáva do tieňa zemegule, posúva sa sem a dostane sa na túto pozíciu. Dobre? Čiže ten posun odtiaľto po tiaľto, tam merali čas. To je čas, nazvime to T, schovať sa. No. To je čas, ktorý bolo treba na to, aby sa mesiac schoval v tieni zemegule. A potom sa ešte domeriaval ten čas, kým sa ten mesiac toho tieňa začal znovu dostávať von. To znamená, že to bol tento čas. To je tieň. OK? A viac nebolo treba, okrem toho, že bolo jasné za predpokladu, to je abstrakcia, že sa mesiac pohybuje celý čas počas zatmenia rovnako rýchlo, ale keď sa jedná o krátky časový úsek, tak si to môžeme dovoliť predpokladať. V podstate hovorí jedno, priemer mesiaca k priemeru zemegule v pomere je to isté ako čas schovania sa ku času v tieni. To je všetko. Jednoducho, porovnanie dvoch čísel a z tých vyjde, koľkokrát je mesiac menší ako zemegula. Ten pomer medzi priemerom mesiaca a zemegulou je 0,27. Oni vtedy namerali 0,36, čo poviete, to je ešte, to je veľká chyba. Samozrejme, ale uvedomte si, oni nemali hodinky. To bol inžinierský problém. Oni museli akýmsi spôsobom ten čas merať a porovnávať. A to bol silne netriviálny problém. Takže ten výsledok, napriek tomu, že dneska poviem, že bol veľmi hrubý, bol úžasný. OK? Čiže to bolo jedno. Teraz samozrejme ešte stále neviem, v akom vzťahu je, ako veľký je vlastne, aká veľká je zemegula, ako veľký je mesiac. Takže ja troška skočím v tej histórii k Eratosthenesovi a ukážem, ako pomeral on veľkosť zemegule. Zoberieme zemegulu, ale teraz umyselne nakreslím trocha väčšiu, možno ani nie celú, a môžem nakresliť aj celú, to bude strašne vyzerať, ale to nevadí, aj tak to nie je nula. Niekde veľmi ďaleko je slnko, vieme, že je tak či tak väčšie, ale aj vzhľadom na to, že veľmi ďaleko, prvá abstrakcia predstava bola, že všetky lúče prebiehajú paralelne. To znamená, že tie lúče, ktoré idú zo slnka, idú paralelne a dopadajú na tú zemegulu. Prečo došli starí Gréci k názoru, že zemegula je guľatá? Ako sa to dalo overiť? Po lode. Prosím? Po lode myslím. Po lode. Á, myslím si tak, že keď pozerali na more, tak lode sa tam schovávali. To sa zdôvodňovalo v stredoveku tým, že tak ďaleko nedovidíme. Ale v podstate máte pravdu. Ale ako by ste to dokázali naozaj pomerať? My to pomerali. Samozrejme, netriviálny inžinierský problém. Čo potrebovali, bolo porovnať tiene
na dvoch vzdialených mestách v tom istom čase. To znamená, že keď napríklad túto zoberem jednu palicu, ktorá bude smerovať do stredu Zeme, presne podľa gravitácie, áno, a nebude vrhať žiadny tieň a na nejakom inom mieste nebudem túto palicu, tak ona vrhne tieň. Ten tieň je tunák. Áno? To znamená, že oni museli byť schopní na nie mieste za rohom, ale pár sto kilometrov ďalej, približne v tom istom čase, byť schopní porovnať tie dĺžky tých tieňov a z toho uzavrieť, že to je asi gulaté. Že to nemôže byť takáto plocha, lebo v tom prípade by boli všetky tiene vždycky rovnaké. OK? Dobre, takže to dosiahli a teraz príde prvýkrát aj nejaká geometrická veta, ktorú potrebovali. Tá vyzerá veľmi jednoducho, ale súvisí s euklidovskými axiómami geometrie, pretože priamo z nich odvodená. Tá hovorí následovné. Keď máte dve paralelné priamky a zoberiete nejakú, ktorá ich pretína, tak tento uhol alfa je ten istý ako tento a ten je ten istý ako tento a ten je ten istý ako tento. Hej? To pôjde triviálne, ale to je dôležité. Prečo je to dôležité v tomto prípade? No pozrite sa na tú zemegulu, tunák, keď ja spojím tieto dva body. Tuto budem napravé poludne merať na obi dvoch miestach, to znamená, tu nemám žiadny tieň a tuto dostanem akýsi tieň a vzhľadom na dĺžku tieňa, dĺžku palice poznám, môžem pomerať tento uhol. Áno? Ale tento uhol, vzhľadom na to, že toto sú dva paralelné lúče, tento uhol není nič iné ako tento uhol. To znamená, že vy viete tento uhol, tento úsek na obvode Zeme musíte pomerať a potom alfa 360 vám dáva zlomok toho obvodu a to je nič iné ako táto dĺžka k celému obvodu. Úloha vyriešená. Úžasnou presnosťou tá chyba v tomto prípade robí 3%. A je to zase nielen matematický problém. Na jednej strane potrebujem geometriu a potrebujem túto vedomosť geometrie. Na druhej strane musím byť schopný pomerať na povrchu zemegule dĺžku niekoľko 100 kilometrov v tých časoch. A zemegula není gula. Aj keď som to pred chvíľou povedal. Takže nie je celkom triviálny problém. A oni to zvládli perfektne. Ten problém s tými 3% nebol preto, že by toto meranie tohto úseku medzi dvoma mestami bolo také nepresné. Ale pretože toto mesto tu hore neležalo presne severne od toho dole. Tam bola istá úchylka a táto spôsobila. Oni vychádzali z tézy, že to môžu nakresliť dvojdimenzionálne, ako som to ja robil, ale v podstate, keď si to predstavíte na gule a máte túto jedno miesto a to druhé troška takto posunuté nakrivo, tak pomeráte väčšiu dĺžku. Ako naozaj. Hej? To znamená, že dostanete iný stupeň, iný poludník. A v tom bola tá chyba, ktorá tie 3% spôsobila. Dobre, takže to urýchlime teraz. V tomto okamihu vieme obvod zemegule, môžeme si vypočítať rádius, keď poznáme pi. Vieme vypočítať veľkosť mesiaca. Ďalšia geometrická aplikácia bude súvisí s trigonometriou. Keď zoberiem ľubovoľný uhol alfa, tak to všetci poznáme, to je dôvod, prečo sa zavedol sinus, kosinus a tangens, tí nepadli z neba. Tí sa zavedli, pretože ľudia spozorovali nasledovne. Keď si zoberú tu na ľubovoľnú trojuholník, hej, a ľubovoľne týmto spôsobom budú zväčšovať, že budú posúvať túto líniu, tak pomery medzi tými stranami ostanú rovnaké. To znamená, táto strana k tejto strane je to isté ako táto strana k tejto strane a to isté ako táto strana k tejto strane. Toto je v tomto prípade tangens. Hej? A to bol dôvod, prečo sa zavedol sinus, kosinus a tangens. Bolo tu niečo, čo bolo robustné, čo sa nemenilo, stabilné, tak to dostalo meno. Tak funguje veda.
Keď má niečo, keď istú robustnosť, že sa to pri zmenách rôznych situácií zachováva, tak to dostane meno a používa sa to ako koncept. OK? Dobre. Čiže toto potrebujeme a potom, čo spravili, bolo veľmi jednoduché. Celý vzdialenosť mesiaca od Zeme, tak spravili následovné. To by mali byť priamky, aj keď nie sú. A teraz ako na to? Poznajú tú veľkosť, teraz chcú pomerať tento uhol. Jak ho pomerajú? Dobre, oni to nerobili cez škáru, ale robili to s mincov, ale je to správna odpoveď. Zoberiem si mincu. Ja mám, uvidíme. A v podstate sa budem pozerať na ten mesiac cez tú mincu a položím ju do takej vzdialenosti, aby mi prekryla celý mesiac. Túto vzdialenosť môžem odmerať. Áno? A tú šírku tej mince takisto. Čiže obidve tieto hodnoty poznám. To je presne ten zákon, ktorý som tuto ukazoval. Áno? Tuto je moja minca, túto veľkosť poznám a túto veľkosť poznám. Hej? To znamená, že keď poznám veľkosť mesiaca, tak poznám túto veľkosť, to je veľkosť mesiaca. A už mi chýba len toto vypočítať, ale to k tomu musí byť to isté ako to k tomu a je to hotové. OK? A to, čo bolo v podstate najprefikanejšie, bolo vypočet vzdialenosti Slnka od Zeme, ale ten sa takto nejako celkom robiť nedal. A to, čo si vymysleli, boli následovné. Počkali si, až bude vidno presne polovica mesiaca. To si treba predstaviť asi takto. Tuto je mesiac schovaný. Toto je osvetlená časť a to je čas v tieni. Keď my vidíme polovicu mesiaca, tak zemegula musí byť niekde položená tuto. Čiže ja sa pozerám takto na to. A tie lúče musia dopadať veľmi presne kolmo na pohľad zo zemegule. Áno? To znamená, že keď tuto niekde dám slnko, iluzórne, tak dostanem trojuholník a to pravouhlý. Hej? A teraz úloha, pred ktorou stáli, bolo odmerať tento uhol. A to bola veľmi ťažká experimentálna úloha, tam sa trocha sekli. Oni to pomerali na nejakých 97 stupňov, ale realita je nejaká 85. To je veľmi ťažká úloha pomerať ten uhol, ale v momente, keď človek má tento uhol, vzdialenosť k mesiacu pozná, vie už všetko. He? Áno, áno, tam ja som si vedomý toho, že som spravil túto chybu. 87 oni pomerali, sorry. He. Čiže tento v podstate, ale treba si uvedomiť, že ako je ťažko je pomerať uhol, keď je tak blízko k 90. Hej? To bolo v podstate vec, ktorú nemohli naozaj presne zvládnuť. A napriek tomu tieto ideje ukazujú, ako vtedy veda fungovala. Tam sa naozaj spájalo to, čo dneska snívame. Všetko dohromady. Matematika, experimenty, inžinierské myslenie. OK. Dobre. Vyskočme teraz preč už z antiky. Ale možno ešte celkom nie. Čo tým chcem vlastne povedať? Vytvára sa tu matematika na popis reality. A samozrejme, matematici boli vo svojej histórii vyše 2000 rokov veľmi optimistickí. Optimisticky v tom zmysle, oni vždycky verili, že s tou matematikou dokážu popísať a vyskúmať celý svet. A starí Gréci boli rovnako. Pythagorejci
dospeli k záveru, že celý svet sa dá popísať pomocou prirodzených čísel. To bola ich filozofia, to bola ich viera. A ako k tomu došli? No, prirodzené čísla mali, lebo však tie si zadefinovali, keď písma vytvárali, tak vedeli, čo sú to. A teraz robili s tými číslami operácie, to je základ algebry. Robili operácie plus, minus, násobenie, delenie. Čo dostanete, keď zoberete ako základ celé čísla a použijete tieto 4 operácie? Sledujete množinu, na ktorú, ktorá je uzavretá na tieto operácie. Dostaneme racionálne čísla. A každé racionálne číslo je popísateľné ako dvojica prirodzených čísel. To znamená, racionálne čísla sú popísateľné pomocou prirodzených čísel. Hej? Čiže oni naozaj verili, že s touto aritmetikou a geometriou a len s prirodzenými číslami ako, ako bázis, ako po slovensky zase, ako základnými kameňmi, dokážu popísať svet. Hej? A je to základ algebry. To prvýkrát to je pojem uzavretosti na nejakú operáciu. Racionálne čísla sú uzavreté na všetky 4 tieto operácie. Hej? Dobre? Vieme, že to veľmi ťažko niesli, keď sa ukázalo, že ten jejich svet nefunguje. Ale to sú v podstate najdôležitejšie vývojové okamihy vo vede, keď sa ukáže, že to, čo sme vytvorili, akýmsi spôsobom nestačí, že má isté hranice a že treba vlastne ten jazyk matematiky, ktorý vytvárame, zosilniť, aby bol schopný aj to robiť, čo doteraz nebol schopný robiť. To znamená, keď vyšla odvodcina z dvoch, to sa dala ľahko skonštruovať, ale dalo sa aj ľahko ukázať s tými metódami, ktoré oni majú, že nie je racionálne číslo, v tom okamihu bolo treba vytvárať novú matematiku. OK. Ja teraz už naozaj skočím z tej antiky preč, ale predsa ešte jednu poznámku, ktorá sa týka informatiky. Ja vždycky hovorím jedno. Informatický spôsob myslenia bol od začiatku súčasťou našej kultúry. To znamená, ja myslím, ľudskej kultúry. Informatika nevznikla pred 50 rokmi. Čo robili ľudia s vedomosťami, ktoré vytvorili? Oni tieto vedomosti používali na to, aby definovali akési procedúry, postupnosti aktivít, ktoré viedli k istým cieľom. Dneska by sme povedali algoritmy, ale nielen v algoritmy v zmysle počítania. Môžeme aj liečebnú metódu považovať za takúto procedúru. Alebo stavebnú metódu. A ten princíp bol taký. Získať isté vedomosti a pomocou týchto vedomostí vypracovať takýto postup. A to bolo to, čo vlastne pôsobilo, že ľudstvo začalo byť také efektívne, začalo veľmi rýchlo napredovať. Pretože tú kvalifikáciu a intelektuálnu náročnosť, ktorú vyžadovalo objavenie tých vedomostí, bolo ďaleko, ďaleko vyššie ako schopnosť tú zadefinovanú procedúru vykonávať. Áno? Ja som minule uvádzal príklad s Pythagorovou vetou. Pythagorovú vetu objaviť a dokázať bolo intelektuálne netriviálne. Ale stavební robotníci potrebovali vyrábať pravé uhly a napínali jednoducho trojuholníky so stranami 5, 4, 3 a vedeli, že tam majú pravý uhol. Nepotrebovali rozumieť matematike. Ale takto v podstate funguje dodneska. Áno? A bolo to vždycky súčasťou nášho myslenia získavať vedomosti nielen pre nich samé a nielen preto, že chceme niečo pochopiť, to chceme tiež, ale preto, aby sme boli akési postupnosti schopní zadefinovať a tie postupnosti potom vyžadovali jednoduchšiu kvalifikáciu na vykonávanie. Že ich dneska automatizujeme na počítači, to je vrchol. Okay? Dobre. Skočím teda k Leibnicovi. Prečo práve k Leibnicovi? Leibnic patril medzi tých učencov, ktorí si v podstate robili najviac starosti s tým, že čo vlastne tá matematika je. A on bol prvý človek, ktorý povedal, to bolo veľmi zaujímavé, prvý, ktorý vyslovene formuloval tvrdenie,
že úlohou matematiky je automatizovať. V tom čase. A teraz je otázka, že ako to ten Leibniz vlastne myslel. Leibniz to myslel jednoducho tak, že pre neho bola automatizácia, zoberiem reálny problém, transformujem ho do matematiky a to znamená, že ho dokážem jednoznačne popísať v tom jazyku matematiky a potom ho v matematike riešim. A ten spôsob riešenia predstava Leibnizova súvisela s aritmetikou. Čo znamená s aritmetikou? To znamenalo, že je zadefinované, čo sú dovolené a správne operácie a to celé, čo sa vykonáva, nie je nič iné ako postupnosť týchto operácií. A tie operácie sú relatívne jednoduché. Naučiť sa vykonávať tie operácie nie je ťažká vec. To znamená, že to je úplne automatizácia, že teraz sa vykonáva istá postupnosť operácií, aby sa dosiahol istý cieľ a potom sa ten cieľ zase interpretuje do reality. A to nazýva Leibniz automatizáciou. Zaujímavé. A dôvod, prečo to robil, bolo nielen v tom, že videl matematiku ako čisté počítanie. Leibnizov sen bol nasledovný, že tak, ako my sme sformalizovali narábanie s číslami, že sa dá sformalizovať aj spôsob nášho myslenia. To znamená, že správna argumentácia sa dá modelovať ako aritmetika. Zadefinuje sa pár základných pravidiel hry, áno, to na úrovni operácií, čiže čisto syntakticky, a každá správna operácia nie je nič iné, každá správna argumentácia nie je nič iné ako postupnosť týchto operácií. Áno. A v čom je problém takýto systém vytvoriť? Leibniz sa ho snažil vytvoriť, sa mu to nepodarilo a trvalo 200 rokov, že matematici zbúchali dohromady. Prečo je to ťažké? Čo je na tom ťažké? To je dôležité pochopiť, lebo za chvíľu prídeme k podobnej otázke v súvislosti s tým, čo je algoritmus. A som zvedavý, koľko z vás vlastne vedia, ako ľudia zbúchali túto axiómu. Čo je na tom ťažké? Alebo prečo sa to Leibnizovi nepodarilo? To nebol hocikdo. Čo je na tom ťažké? Vy poznáte modus podens. Napríklad, nie? Áno. A implikuje B, B implikuje C, z toho vyplýva A implikuje C. Hurá. Takže napríklad to môžem používať. No takých si zopár nájdem, vymyslím a poviem, však som hotový, nie? Prečo nie? Prečo nie? V čom je problém? No ja poznám dva problémy. No povedz, to je ešte lepšie, no. Počúvam. Prvý problém je, že ľudský jazyk nie je totožný s týmto informatickým alebo logickým, jak je zavedený. Sa inak interpretuje. Dobre, to je iná úroveň, ale oslovím ju tiež. Dobre, a druhý dôvod? Že veci nie sú čierno-biele, binárne. Dobre, to je úrovňa abstrakcie interpretácie. Uh-huh. Dobre? Súhlasím s ňou, ja sa k nej vrátim, pretože je kľúčová. Dobre, ja to zopakujem. Áno? V podstate tá pripomienka je v tom, že či sa všetko dá vôbec preniesť do jazyka matematiky, povedzme to tak. Áno? To je úroveň, o ktorej sa budeme baviť. Ale na tejto úrovni uvažujeme len v rámci matematiky. Bez ohľadu na tú realitu. Ja mám teraz tú matematickú formalizáciu, a chcem matematicky argumentovať a pýtam sa... Dobre, o výpočtovej náročnosti Leibniz ešte nerozmýšľal, aspoň neviem o tom, možno, že áno. Ale stále to ešte není ten bod, ktorý hľadáme. V čom je problém takéto niečo definovať? Ono tá logika, jak sa vytvárala, bola v podstate krásna. Vy poznáte samozrejme tieto pravdepodobnostné tabulky, nie? A vždycky sa na to hráte, to je možno zaujímavé, ten pohľad vám ukázať aj troška iný pohľad na tie tabulky. A vždycky sa na to hráte asi takto. Že vy máte akúsi pravdepodobnostnú tabulku, teraz tu máte nejaké výroky,
Teraz tam máte všetky možnosti, ktoré sa tam vyskytujú a teraz si tu píšete nejaké tvrdenia. Hej? A píšete si hodnoty. To je jeden druh spôsobu vnímania tejto tabulky, že tu si vlastne vy nasekáte všetky možné možnosti. To znamená všetky situácie, ktoré o pravdivosti týchto troch výrokoch môžu nastať. A teraz vy hovoríte, no kedy toto platí a kedy to neplatí. Ale existuje aj iný pohľad na to, veľmi zaujímavý. Nebudem sa s tým teraz hrať, ale pomocou neho sa v podstate veľmi krásne dá odvodiť, čo a prečo fungujú priame a nepriame dôkazy. A tá hra je v podstate taká, že vy máte univerzum. Vy o tom univerze, keď ešte nič neviete, tak všetkých týchto 16 možností je pre vás možných. Alebo neviete o ňom nič. Teraz príde niekto a dokáže v tom univerze, že toto tvrdenie platí. To znamená, že A implikuje B. OK? No čo to znamená? To v podstate znamená, že napríklad táto situácia nie je možná. Tam je možná, to mám naopak tuto. 1-0 nie je možná. Čiže táto situácia nie je možná, táto tiež nie je možná. Čiže tým, že vy dokážete, že toto platí, tak získate informáciu o tom vašom univerze a poviete, tieto dve situácie nie sú možné. A teraz dokazujete tuto akési tvrdenia, a učíte sa o tom univerze stále viacej a šťastní ste vtedy, keď vám ostane jeden riadok. To je iný spôsob vnímania. Pozrite sa na neho, najmä tí, čo učia v podstate logiku a čo sú to priame a nepriame dôkazy. Je to krásne, keď robíte nepriamy dôkaz, tak vám to ostane presne jeden riadok, ktorý hovorí, že čo je vec. Hej? OK. Ale to ešte stále, to nie je ten problém, ktorý chcem osloviť. Čo je problém tej logiky? O ňom, že on je dobrý na dokazovanie, ale to by som chcel dokázať nejak zvonku toho systému a to nie je celkom ako výstup. Áno. Šťastný, nešťastný, to už nie je tá otázka, ale my chceme logikou povedať, čo je správny spôsob myslenia. Áno? Správny spôsob myslenia je samozrejme intuitívny pojem. Ten nie je daný v matematike. Ale to, čo robia matematici, a to je dôležité, definujú axiomaticky, áno, pomocou syntaktických pravidiel. To znamená, tak ako sa v aritmetike definovalo, čo je správne počítanie, tak sa v logike chce definovať pomocou akýchsi operácií, čo je správne myslenie. A ten problém, ktorý tu nastáva, nebudem riešiť teraz, ale poviem, v čom je. Problém je v tom, kedy ste hotoví. Že modus ponens platí, dohodneme sa. Samozrejme, súhlasím. Že to platí, dohodneme sa, súhlasím, áno. Ale kedy máte všetky operácie, ktoré vám zaručia, že všetko, čo je správny spôsob myslenia, pomocou nich dokážete vyjadriť? Kedy ste hotoví? Vy musíte vytvoriť množinu operácií, kde o žiadnej nemáte pochyb, že je správna, to je to ľahké, a to ťažké je povedať, to bolo. Žiadna iná, ktorú by som nevyhnutne potreboval, aby som niečo vyargumentoval, čo s tými ostatnými nejde, tu nie je. A to je problém, ktorý bol v podstate za vytváraním logiky. Ja pôjdem po tomto probléme hlbšie za chvíľu. OK, ale myslím si, že tých 50 minút práve uplynulo, takže dám možnosť utiecť tým, ktorí chcú utiecť. A 7.05 pokračujeme. Prerušili sme to pri Leibnizovi, a treba povedať, že Leibnizov sen bol naozaj, on aj explicitne formuloval takto, že matematika sa má naozaj vyvinúť do takého štádia, že bude schopná popísať veľmi veľa, ak nie všetko, ale definitívne všetko, čo sa v nej dá popísať, by sa malo dať v matematike aj vyriešiť. On explicitne túto tézu postavil a to bolo jeho očakávanie.
A teraz zase skočím na koniec 19. a začiatok 20. storočia k matematikom a k Hilbertovi a jeho škole, ktorí, a nie informatici, používali už pojem algoritmu a označovali pod algoritmom matematickú metódu. Áno. A oni v podstate boli pokračovaním toho Leibnicovho sna, ktorý precizovali. Logika už bola. Áno. A skúsme si sa pozrieť, lebo to je dôležité, ak niekto chce vôbec pochopiť, o čom je informatika, tak keď nepochopí túto fázu vývoja, tak nevie, o čom to je. Prvý dôležitý pojem je pojem problému. Áno. Teraz, čo je to problém, ktorý dokáže matematicky popísať, samozrejme, neformálne. Problém je v podstate akási množina prípadov problému, ktorá je väčšinou nekonečná. No, pre každého z nás to musí byť prirodzené. Problém je riešiť systém lineárnych rovníc, je nekonečne veľa systémov lineárnych rovníc. Algoritmus na ich riešenie znamená, že dokážem nájsť metódu, ktorú popíšem konečným spôsobom presne, ktorá funguje pre každý jeden z týchto nekonečne veľa prípadov problému. To je netriviálna vec. Áno? Na jednej strane problém má v sebe ako obsah, nekonečno. Nekonečné množstvo prípadov problému. A na druhej strane to znamená, keď ja nájdem algoritmus pre jeden problém, tak dokážem toto nekonečno zredukovať na konečno. Pretože algoritmus je konečný zápis, ako riešiť každý prípad tohto problému. A tým spôsobom aj popisom toho problému. Algoritmus je jednoznačným popisom toho problému. To si treba uvedomiť. To znamená, v momente, keď nájdem algoritmus pre nejaký problém, tak mám aj konečný popis tohto problému, ktorý pôvodne je v podstate nekonečný. Chápeme tú hru? Super. Teraz, Leibnicov sen, a to bolo vlastne sprecizovanie Hilbertov sen, sprecizovanie Leibnicovho sna, bolo, že pre každý matematicky formulovateľný problém existuje algoritmus. Existuje konečný popis tohto problému. A ako nemáme, tak je to naša hlúposť. To znamená, my musíme len hľadať. A pre neho bol problém aj generovať matematické dôkazy. To znamená, vstup problému je ľubovoľné matematické tvrdenie. Výstup je verifikovateľný matematický dôkaz platnosti alebo neplatnosti tohto tvrdenia. To je algoritmický problém. Áno? A Hilbert veril, že existuje algoritmus na tento problém. To znamená, Hilbert veril, že sa dá automatizovať práca matematika. Tá najťažšia práca matematika, ktorá existuje, dokazovať vety. V podstate strašná predstava, ale on bol s ňou nadšený. Áno? Lebo keď už ľudí netreba na to, to už neviem, na čo by ich bolo treba. Takže to bola v podstate Hilbertová predstava. A potom vieme, že došiel Kurt Gödel a v roku 1930 publikoval svoju prácu, v ktorej v podstate dokázal, že existujú matematické tvrdenia, ktoré v matematike nie sú dokázateľné ani vyvratiteľné. To znamená, v matematike sa nedá rozhodnúť, či platia alebo nie. On tú hru hral veľmi šikovne. Metatvrdenie o matematike sa nedá vnútri matematiky dokázať. To je celá idea. Samozrejme, jej implementácia pôvodná mala 100 strán, lebo mala veľmi komplikované kódovanie v sebe, veľmi poučné čítanie. Dneska ten dôkaz spravím na stranu.
s tým, čo viem. Áno? Ale podstata, to tvrdenie má úžasnú hĺbku za sebou. Ja tvrdím, že je to jeden z najdôležitejších výsledkov vedy 20. storočia, ak nie vôbec. Prečo? My tisíce rokov vytvárame jeden inštrument na skúmanie, a to je matematika. Stále ho zdokonalujem, prinášame nové koncepty. Klasicky v antike sme vedeli troška s číslami, troška s geometriou. Žiadne šance s nejakými komplikovanými infinitizmenami vecami. Nekonečno sa nedalo v tej dobe nejako chytiť do ruky. Pravdepodobno sa nedala, geometria vektorová nebola. V podstate bolo to veľmi obmedzené, čo sa dáva. V čase stále tá matematika rástla. No? A stále bola tá predstava, ide len o to, že čo dokážem do tej matematiky dostať, aby som to popísal. Keď to už dostanem, potom musím trocha pracovať, ale jedného dňa vyrieším všetko, čo potrebujem. Ale Kurt Gödel povedal jedno. Matematika ako jazyk na popisovanie je silnejšia ako jazyk na argumentovanie. To znamená, že to, čo dokážem popísať matematikou, je väčšie ako to, čo dokážem v matematike vyskúmať. A čo je ešte dôležitejšie, Gödel to dokázal nielen pre existujúcu matematiku, ale pre každú matematiku, ktorá je založená na konečnom počte axiom. To znamená na konečnom počte pojmov, ktoré do matematiky axiomaticky dovediem. Jasné, že môj jazyk rastie tým, že dovediem nové pojmy a nové koncepty. Napríklad, keď dovediem koncept pravdepodobnosti na axiomatické úrovni, tak zosilní matematiku, lebo dokáže popisovať a študovať veci, ktoré predtým nebola schopná. Áno? 300 rokov sme potrebovali od prvých myšlienok, kde sme dostali axiomatickú definíciu Kolmogorova. Tiež procesy, ktoré neučíme. Väčšinou niekoľko 100 rokov. Proces definovania nekonečna trval okolo 2000 rokov. Áno? Tiež ho neučíme. A mám obavy, že keď sa spýtam, čo je nekonečno, tak neviem, koľko správnych odpovedí dostane. Budem o tom tiež neskôr rozprávať. Ale ten výsledok je úžasne hlboký. Hovorí nám o hranici našich možností poznávania. No? Hovorí nám, že my musíme matematiku stále ďalej vyvíjať, aby sme boli schopní popísať, čo ešte nie sme schopní popísať, aby sme boli schopní analyzovať, čo ešte nie sme schopní analyzovať. Ale vždy to bude tak, že nebudeme schopní robiť všetko. A dokonca to, čo popíšeme, bude vždycky viac ako to, čo dokážeme zanalyzovať. A ja vám neskôr budem viesť relatívne jednoduché matematické dôkazy, kde vás prekvapím možno s tým, čo všetko sa v matematike nedá dokázať. Pretože Gödel, to je abstrakcia. Umelý metaproblém. Ja vám ukážem konkrétne. Ja vám ukážem, že sú programy, pre ktoré neexistuje matematický dôkaz, nie algoritmus, matematický dôkaz, či na danom vstupe skončia alebo neskončia. To znamená, konkrétne problémy, ktoré nás môžu zaujímať, sú v matematike v podstate nedokázateľné. Ale tým musíme počkať, tomu sa musíme troška dospieť a vytvoriť si na to formálne portfólio, aby som to mohol dokazovať. Dobre. V podstate toto bola hodina zrodu informatiky. Minimálne teoretické. Teraz vrátim sa ešte troška k tomu, než pôjdem detailne do vývoja, čo je vlastne informatika. Ja hovorím, že informatika ako samostatná vedná disciplína vznikla vtedy, keď boli splnené dve podmienky. Jedna podmienka je, že dokážem popísať algoritmy formálne matematicky tak, že sú jednoznačne interpretovateľné. To znamená, že na ich vykonávanie nepotrebujem ľudský intelekt. Žiadna improvizácia, žiadne vedomosti experta, ktorý z istých situácií rozhodne tak alebo onak. To je presný popis, to je pre opicu. No? V úvodzovkách. Musíme si uvedomiť, že prax bola taká,
predtým, než boli prvé počítače, a preto máme dneska taký nešťastný spôsob vyučovania matematiky, to je dedičstvo tých čias, a my sme ho neboli schopní doteraz zmeniť, že za matematiku sa pokladalo naučiť sa isté algoritmy, isté operácie vykonávať, aby ľudia mohli hrať počítače. Pôvodné počítače bola takáto miestnosť s 200 ľuďmi ako tunák, bol daný algoritmus a všetci počítali, aby vypočítali výsledok. To bola pôvodná aplikácia matematických algoritmov. Tam sa počítali balistické, jak sa to povie, dráhy. Samozrejme z dôvodov obidvoch svetových vojen, ale to bol pôvodný počítač. Ano? To bolo to klasické, čo som hovoril, algoritmy sa vytvárali na to, aby ľudia s nižšou kvalifikáciou ich mohli vykonávať ako tí, čo ich vymysleli. To platilo aj teraz. Čiže to bola jedna podmienka, že tie algoritmy boli už veľmi jednoznačne popísané. A druhá bola, že vznikla technológia, s ktorou sa dalo vykonávanie týchto algoritmov delegovať na stroje. V tom momente, keď boli splnené tieto dve podmienky, vznikla informatika ako samostatná vedná disciplína. A doteraz má tieto dve korene. Jeden silne ovplyvňovaný matematikou a nielen matematikou, pretože keď ja hľadám algoritmus, ktorý mi má v podstate, povedzme, diagnostikovať nejakú chorobu, tak musí mať aj medicínske vedomosti. To znamená, že tam jedna úroveň, kde informatika spolupracuje so všetkými možnými a nemožnými vedami a disciplínami, kde hľadá algoritmy na najrôznejšie problémy, ktoré nechcem vôbec menovať. A druhá úroveň, že sa vytvára táto technológia. A technológie pre mňa platí nielen hardware, ale... Jak sa povede toto... sa zle so mnou. Povedzme, programovacie jazyky, systémy, riadenia a tak ďalej a tak ďalej. Všetko, čo do toho patrí. OK? Dobre. Teraz, na to, aby naozaj mohla vzniknúť informatika, chýbalo jedno. Gödelov výsledok motivoval následovnému. Existujú vety, pre ktoré nie sú dôkazy. To znamená, že neexistuje algoritmus, ktorý pre matematické tvrdenia generuje dôkazy ich platnosti alebo neplatnosti, pretože niektoré nemajú dôkazy. To je troška veselé, nie? Akože to zdôvodnenie, no, není algoritmus, lebo niektoré veci sa tak či tak nedajú v matematike dokázať. A ľudia chceli jednoducho, je dobré, ale sú naozaj problémy toho druhu, že tú nekonečnosť toho problému nedokážem redukovať na ten konečný zápis toho algoritmu, ktorý ten problém rieši. Áno? A oni chceli teraz klasifikovať, keď už vedeli, že jeden problém existuje, čo sa nedá algoritmicky riešiť, tak chceli teraz naozaj vedieť, existujú viaceré, a klasifikovať problémy algoritmicky riešiteľné, algoritmicky neriešiteľné. To znamená, že chceli dokazovať matematicky, že pre isté problémy, konkrétne a zaujímavé, ako všetci dneska vieme, ako je testovanie programov, áno, neexistujú algoritmy. A teraz, čo bol problém? A problém bol v tom, vy chcete dokázať, že neexistuje algoritmus. Matematik. Vy musíte dať matematickú definíciu algoritmu. Vy môžete dokazovať, že niečo neexistuje, čo nedokážete presne popísať. To môžete zabudnúť. To znamená, že v 30. roku si ľudia uvedomili, aha, my potrebujeme tento pojem, ktorý sa intuitívne používal, matematická metóda ekvivalentné k algoritmu, my potrebujeme matematickú definíciu. A to, čo vám dneska chcem porozprávať, je, ako Turing definoval algoritmus. Ja vychádzam z predpokladu, ten predpoklad som napísal, že každý už čosi absolvoval, to znamená, že Turingov stroj asi všetci poznajú. Kto nepozná Turingov stroj? Fantastické. Super. Dobre. Prečo Turing definoval práve Turingov stroj a veril, že to je, Turingov stroj je syntaktický popis, áno? Ja poviem, toto sú pravidlá, ako sa počíta a všetko, čo sa podľa týchto pravidel dá robiť, to je algoritmus.
To je axioma. Pozor, to je axioma. Bolo treba novú axiomu, nový pojem. To je pojmotvorba. Teraz prečo ľudia Turingovi verili? Prečo také niečo nepraktické? Možno veľa z vás, ktorí radi programujú, programovať v kóde Turingovo stroja je katastrofa, vôbec to nemáte radi a ešte vás tým trápili a nikto nevie vlastne prečo. I keď sa celá teória vypočítateľnosti dá robiť v pohode aj bez Turingových strojov. Čo bol problém? Prečo niekto neprišiel a nepovedal, no však to je jednoduché, tak toto je algoritmus a začneme dokazovať. Teraz sem ísť do detailov. Teraz sem naozaj vysvetliť, prečo ľudia verili, pretože v axiomy sa dá len veriť. Čiže Turingov stroj je formalizácia algoritmus. Čo by ste robili vy, keby ste stáli pred úlohou, algoritmus, intuitívne matematická metóda, presný popis, ako dá čo riešiť? Ako by ste sa snažili ten pojem definovať? Čo to je? Zabudnite teraz najprv na Turingov stroj. Ja sa vrátim k tomu, prečo práve Turingov stroj. Ale teraz, ako by ste začali s vašimi vedomosťami o koľko, 36. rok prišiel Turingov stroj, môžete si spočítať, vyše 80 rokov. Vy viete dneska ďaleko viacej, keby ste stáli pred úlohou, že neviete, čo je algoritmus. Ako by ste ho definovali? Prečo by ste nezačali, treba zobrať nejaký assembler, povedať, však to, čo viem v programovacom jazyku napísať, to je v podstate to, čo viem vypočítať. Takže zoberiem ten assembler, pretože do toho sa dá všetko preložiť, ten je veľmi jednoduchý, takže tento assembler s týmito operáciami, to je model algoritmus, fertik, hotovo. Ten problém je, to je zaujímavá odpoveď, ten problém je v následovnom. Keby išlo len skutočne o to, že ja chcem vytvoriť čosi, s čím dokážem veľmi šikovne popísať algoritmy, tak to je jednoduché. To si zoberiem ten najsilnejší a najpríjemnejší jazyk, ktorým rád programujem a hotovo. Ale toto nie je. Ja sa snažím, pretože ten pojem algoritmus nehľadám kvôli tomu, aby som našiel nejaký sympatický a príjemný popis, ako písať algoritmy. Tam ide o zadefinovanie hranice toho, čo je algoritmicky riešiteľné a algoritmicky neriešiteľné. Áno? Čiže ja hľadám definíciu, ktorá mi umožňuje klasifikovať problémy na algoritmicky riešiteľné a neriešiteľné. To je úloha. Ano? Čiže v čom je problém? Presne ako v logike. Ako by ste začali, vidím, že vám musím pomôcť, definovať pojem algoritmu. No jednoducho, vy poviete, algoritmus je konečný popis a ten konečný popis je nič iné ako postupnosť istých operácií, ktoré sú natoľko elementárne, že na začiatku sme pripustili, že každý dostatočne vzdelaný človek ich dokáže robiť a dneska by sme povedali, že počítač ich dokáže robiť. To znamená, že však to je jednoduché. Zoberiem operácie, o ktorých nikto nepochybujeme, že ich všetci vieme robiť alebo že ich počítač vie urobiť. Operácie sú, tu som hotový, hurá. V čom je problém? Kedy skončím? Kedy mám všetky operácie? Lebo niekto povie, no však kvantový počítač, ten má možno operácie, ktoré ja nedokážem napodobniť s tými, ktoré som si práve nazbieral a potom on dokáže robiť niečo, čo ja nedokážem robiť a mám problém. To znamená, že problém Turingov bol následovný. Turingov problém bol v tom, kedy je hotový. Zbiera operácie, súhlasím, to viem, ale akú mám záruku, že som hotový. A to bolo geniálne. Jak to Turing vyriešil. A preto mu nedostala nič iné ako práve Turingov stroj. Ideme pomaly na to. Pod prvý písmo.
Turing si bol vedomý spôsobu, ako my pracujeme. To znamená, že bolo jasné, že všetko kódujeme ako postupnosti symbolov. Áno? Jedno, aký druh kódovania používame, všetky informácie sú postupnosti symbolov. A tie, akým si spôsobom meníme. Dobre? To by bol začiatok hry. To znamená, že matematik, keď sa pozrieme z tohto formálneho hľadiska na matematika, tak matematik napíše vetu a z čiste syntaktického hľadiska je to postupnosť symbolov. Zabudnime na obsah, na semantiku, je to postupnosť symbolov. Okay? Zas matematik nejakým spôsobom pracuje s tým, a ja čím pomaly kresliť. Ne? A teraz máme teda vlastne akúsi postupnosť symbolov, hej? Môžeme si to predstaviť pekne rozdelené. Matematici sú takí poriadne ľudia, tak oni to tak pekne do políčok dajú. Tu sú tie symboly. A teraz rozmýšľa, čo to znamená vlastne vykonávať operáciu. Teraz uvažoval o človeku, nie o stroji, a povedal si asi následovne. No dobre, v podstate tá hra môže byť asi taká, že ja zoberiem akúsi postupnosť symbolov tunák, dobre, a zamením ju za čosi, čo je významovo ekvivalentné v prípade, že by to simuloval dokazovanie, alebo jednoducho vykonám akúsi operáciu na touto postupnosti symbolov a dostanem inú postupnosť symbolov a zamením ju tunák. To znamená, že potom dostanem nejaký nový riadok, kde toto som skopíroval, toto som vymenil a toto som skopíroval. To je prvá úvaha. No? A teraz to takto ide ďalej. A teraz mám tých riadkov takto, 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 to ide. No? To je v podstate môj výpočet. Hej? A teraz, čo môžem povedať o tom? Prvá predstava je, že samozrejme tie texty, ktoré tu píšem v tých jednotlivých riadkoch, ja nemôžem dať žiadnu číselnú hranicu, ako môžu byť dlhé. Áno? Znamená, že keď napríklad tento úsek vymením, môžem ho vymeniť za nejaký dlhšiu postupnosť symbolov, tak sa to bude naťahovať. Ja nemôžem povedať, že toto bude maximálne 1000, 2000 alebo 10 000. Áno? Proste to, čo budem počítať, akým si spôsobom pracovať s tým, áno, tak to môže mať vždycky síce konečnú dĺžku, ale nie ohraničenú. Rozumieme pojmu. Ľubovoľne, ale vždy konečne, ale nie ohraničené. To znamená, že potrebuje papier, ktorý je nekonečný v tomto smere a pretože nemôže dať pevné číslo na hranicu dĺžky výpočtu, tak potrebuje papier, ktorý je nekonečný aj v tomto smere, lebo ten počet riadkov je síce vždycky konečný, alebo ľubovoľne veľký. Rozumieme potiaľ to, áno? To ešte bolo celkom jednoduché. Druhý bod bol následovný. Turing povedal, mozog je konečný. To znamená, my vieme, to je večný problém s nekonečnom. Keď máme pred sebou nekonečno, hypoteticky, nikto žiadne nekonečno nikdy nevidel, tak vždycky sme schopní z neho vidieť len konečne veľkú časť. Áno? Preto vždycky tieto tri bodky radi používame, áno? Naznačí, to vidíme a to za tým nevidíme. Áno? To znamená, mozog má akési kapacitné obmedzenie a existuje nejaké číslo, jedno aké je veľké, ale to je to, čo sme schopní sa na neho pozrieť. Áno? To znamená, že tento rozsah tej časti toho riadku, ktorý mením, je ohraničený pevnou konštantou. Áno? To znamená, tá zmena, ktorá nastane, je vždycky lokálna. Lokálna v tom zmysle, že existuje akási pevná konštanta a tie operácie, ktoré ja používam, ktoré hľadám tú množinu tých operácií, tie majú túto hranicu. To je to číslo, to je kapacita môjho mozgu. To, čo som schopný naraz vidieť. Dobre? A teraz príde to geniálne. A potom povedal, dobre, no, čo je ten problém, ale
ktoré operácie, kedy som hotový. Na ten Turing sa na to pozrie a hovorí, ten problém už nemám. Pretože jedno, aké operácie ja zoberiem, keď mám túto hranicu, všetky dokážem implementovať ako postupnosť elementárnych operácií, pri ktorých mením vždy len jeden symbol. Každú jednu dokážem implementovať v tomto jazyku, kde mením len jeden jediný symbol. A sme u Turingovho stroja skoro. Áno? To znamená, že môj mozog s ohraničenou konečnou veľkosťou sa pozrie na jeden symbol a potom ho zmení tento symbol na niečo iné a ide sa pozrieť niekam inám. A tým sú všetky operácie vnútri. Iné neexistujú. Áno? A teraz posledná veselá idea. Miesto toho, aby sme matematikovi dali pero, tak mu dáme ceruzku a gumu. A keď má ceruzku a gumu, tak nepotrebuje tento dvojrozmerný papier, ale len jeden riadok, pretože vždy, keď niečo prepíše, tak to vygumuje a napíše tam to druhé. Áno? A tým pádom dostaneme jednodimenzionálnu pásku, ktorú všetci poznajú. A Turingov stroj je na svete. A keď pochopíme túto argumentáciu, tak pochopíme aj, prečo mu ľudia verili. Do istej miery. Žiadna axioma neprišla tak, že všetci hneď spadli a povedali, hurá, to je. Pozrime si históriu matematiky, keď Dedekind a Cantor začali rozvíjať infinitesimálny počet, tak musela vymrieť jedna generácia matematikov, než akceptovali to, čo tam oni zaviedli. Takže to nebolo tak, že teraz všetci vyskočili a hurá povedali, že my máme teraz axiomu, čo je algoritmus. Ale vyzeralo to dôveryhodne. A dôvod, prečo tomu dneska veríme, je ten, že ľudia vyskúšali iné prístupy, nie tento, definovali pojem algoritmu a matematicky dokázali, že to, čo algoritmicky riešili, presne to, čo definoval Turing. Teraz, keď máte 50 takých pokusov a všetky dopadnú rovnaké, tá dôveryhodnosť rastie. A tá dôveryhodnosť rastie v tom momente, keď ľudia prinesú kvantový počítač a povedia, toto sú fyzikálne operácie, ktoré fyzikálne v realite existujú a vy dokážete ekvivalenciu s Turingovým strojom. A to je to, čo sa stalo. Toto je čiste matematický, symbolický konštrukt. Kvantov počítač je fyzikálna realita. Keď tie dve veci sedia dohromady, tak sedí všetko. OK? Dobre. Áno. Špekulácia, čo hovoríš teraz? Nie. Teda tá prvá časť, že mu uverili vtedy a potom mu viac verili. A keď mu uverili, tak už nemuseli... Nie, pozor, pozor. Čo to znamená uveriť? Sú ľudia, ktorí uveria, sú ľudia, ktorí neveria, majú pochybnosti. Hilbert mal pochybnosti stále. Hej. To uverovanie chápem ako proces. Áno? To sú myšlienky, ktoré prídu, nejakí ľudia sa nimi natchnú, nejakí akceptujú, nejakí sú skeptickí a to sa akýmsi spôsobom vyvíja do akéhosi štádia. Ja poznám aj dneska ľudí, ktorí ešte stále tvrdia, že oni neveria, že to tak je. A prečo nie? Áno? Možno pochybať o každej axiome v podstate istým spôsobom. Hej? Ale keď ja hovorím uverili, ja to beriem štatisticky. Hej? A to v podstate hovorí tá Church-Turingová téza. To je istá naša viera, že to vyzerá rozumne, pretože všetky naše pokusy skončili u toho istého cieľa, u cieľa, ktorý bol ekvivalentný. A tá fyzikálna realita, tá tu pokladám za veľmi dôležitú. Pretože kvantový počítač nevznikol z toho, že niekto chcel definovať hranice algoritmickej vyčísliteľnosti. To bol fyzikálny model výpočtu. Áno? A ekvivalencia s Turingovým strojom je veľmi zaujímavým potvrdením toho, že to je vlastne dobrý model. OK. Dobre. Takže teraz sme sa hrali o tom, čo je algoritmus. A my hovoríme, aspoň teoretici hovoria, že zadefinovaním pojmu algoritmu
vznikla informatika minimálne v tom zmysle algoritmickom. Hej, že to bol taký základný stavenie, ktorý akýmsi spôsobom datujeme vznik informatiky. A ja som vám slúbil ďaleko hlbší pohľad na algoritmy, ako som vám dal teraz. Toto boli skutočne taká historická časť, ale tu treba pochopiť najprv. Čo vám neskôr budem ukazovať je, ako sa dá vyčísliteľnosť robiť veľmi jednoducho. A budem vám ukazovať spojením s tým aj ďalšie hranice matematiky ako výskumného nástroja pre skutočne konkrétne otázky. A skôr sa dostaneme k týmto troška technickejším veciam. Ktorý je druhý najdôležitejší pojem, alebo jeden algoritmus je centrálny pojem, som povedal, že to je skoro kľúč k tomu, bez pojmu algoritmu ťažko môžeme hovoriť dneska o informatike, dobre. Aký je iný pojem, ktorý by mohol byť rovnako kľúčový a dôležitý, ako je algoritmus? Problém? Dobre, problém by som si dovolil, ten existoval aj bez informatiky, ale iste je základný, ale problém nebol nikdy problémom definovať v tom zmysle, ako bol problém s algoritmom, hej? Na to som nepotreboval axiomatickú definíciu. Na to bol od začiatku vedel ľudia popísať, čo tie problémy sú, hej? Možno nie celkom jednoducho, samozrejme vieme, že také zápisy ako lineárne systémy, rovnic vznikli až v stredoveku, predtým sa všetko slovne popisovalo a tak ďalej, ale to není téma. Čo je v slove informatika? Ktoré dve slova sa tam nejako spájajú? Informácia? Áno? Matematika. Nie. To pochádza z francúzštiny, informatike, a znamená informácia a automatizácia. OK? Automatizáciu popisujeme cez algoritmy. Čo je algoritmicky riešiteľné, je automatizovateľné. Čo je algoritmicky neriešiteľné, nie je automatizovateľné. Áno? Čiže jeden čas toho pojmu informatika sme pokryli. Druhý je informácia. Čo je informácia? To nebudem súhlasiť teraz. Nie, informácia. Samozrejme, že vy môžete informáciu pomocou postupnosti symbolov reprezentovať. To je iná vec. Ale čo je informácia? Dobre, k tomu sa dostane, to vám ukážem, že to nie je. Ale to je problém, pretože ten pojem musí byť robustný. V čom máme problém v definíciách? Čo rozumiem pod robustný? Robustný znamená, že si každý nebude predstavovať niečo iné pod tým. Áno? Pretože to prichádzajú často ľudia z humaných vied a hovoria, no informácia je, keď sa dozviem niečo nového. Lebo no super, no tak to je veľmi robustný pojem, pretože tam, keď niečo teraz tu dodám, tak to pre jedných bude informácia, pre druhých to nebude informácia. A to není samozrejme to, čo hľadáme. Ja neočakám od vás odpoveď, ja to neviem a nikto to nevie. No. Pozor. Od začiatku som sa snažil vám hovoriť, že pojmotvorba beží takým spôsobom, že pojem, ktorý má semantický význam, áno, definujem pomocou syntaxe. A poviem, keď táto syntax je splnená, tak je to ono. A nemôžem definovať v matematike, ani v žiadnej exaktnej vede, pojem, ktorý má akýsi intuitívny význam pre mňa, semanticky. Pretože semanticky aj dokážem písať, ja možno len syntakticky. Áno? Tá klasická aritmetika je dobrým príkladom, pretože uvažujem nad tým. Potrebovali sme povedať, čo je správne logické myslenie? Ako sme to povedali?
Dali sme syntaktické pravidlá hry. A keď sú dodržané, všetko, čo sa dá pomocou nich zostaviť, je správne myslenie, a čo nie, nie je správne myslenie. Áno? Zoberme si pravdepodobnosť, axiómy pravdepodobnosti. Keď sú axiómy pravdepodobnosti v mojím spôsobom počítania splnené, tak môžem tvrdiť, že tie čísla, s ktorými pracujem, že to sú pravdepodobnosti. To je definícia, žiadna iná. To znamená, že treba hľadať syntax. Teraz problém bol v tom, no, ako vyzeralo to hľadanie, pretože to hľadanie už beží cez dlhšie ako 100 rokov. A to mi spomenuje entropia a Shannon. To je zaujímavá myšlienka. Máme čas? Dobre, skúsme sa na to pozrieť. Pozrime sa na to, ako sa Shannon pokúsil hrať s informáciou, ale najprv trocha intuitívne. Pokus definovať pojem informácie budeme hrať tak, že sa budeme snažiť kvantitatívne merať množstvo informácií. To znamená, že budeme sa snažiť v ľubovoľnom postupnosti symbolov nad konečnou abecedou priradiť množstvo informácie, ktoré v tejto postupnosti je. Dobre? To znamená, že pokúsime sa pochopiť pojem informácie tým, že kvantitatívne zmeráme, koľko informácie je v konečných objektoch. Ja to zobecne nepoviem len postupnosti symbolov, ale budem chcieť vedieť, to je konečný objekt, koľko informácie v ňom je. To znamená, že najkomplikovanejšie objekty pre mňa budú také objekty, ktorých reprezentáciu nedokážem komprimovať, čiže skrátiť, že musím ten popis zobrať plne tak, ako je. To sú také nekomprimovateľné. Tomu hovoríme dokonca náhodné objekty dneska, k tomu sa vrátim neskôr. Hej. A samozrejme sú objekty, ktoré sa dajú kratšie popísať. Napríklad napíšem algoritmus, ako ten objekt generovať, a keď ten algoritmus je kratší ako popis toho objektu, tak som dokázal, že ten informačný obsah je menší. Hej? Dobre. A teraz poďme sa trocha pozrieť na toho Shannona, keď už to tu bolo navrhnuté. A čo ten Shannon vlastne robil? Začneme s veľmi jednoduchou ideou. Akože ja sa vám zase budem snažiť vysvetľovať veci tak, ako sa vám Turinga vysvetľoval. Ja som vám sa snažil skutočne ukázať myšlienky Turinga pri definovaní Turingova stroja. Teraz sa vám budem snažiť ukázať myšlienky Shannona. OK? Shannon povedal, pokiaľ sa sústredil na komunikáciu, to znamená na prenos informácie, OK? Ale on v podstate sa snažil komprimovať. To znamená, že keď nejaký reťazec symbolov mal malý informačný obsah, tak ho chce zapísať krátko. Hej? O to sa snažil Shannon. A je pravda v tej poznámke, že Shannon pôvodne naozaj chcel definovať informáciu a merať množstvo informácie. Ale sám pochopil, že sa mu to nepodarilo a priznal to. A preto sa to volá entropia, nie informačný obsah. Áno? Ale poďme k tomu, jak Shannon rozmýšľal. Zoberme si nejakú postupnosť symbolov nad abecedou A, B, C, D. Zoberiem si 4 písmenka len, dobre. A teraz nech mám nejakú postupnosť symbolov, kde sa vyskytujú tieto 4 písmenka. A teraz si vymyslím, nechcem to celé písať. Povedzme, že tá dĺžka je 32. Áno, čiže dohromady tam mám 32 symbolov. Povedzme si, že tam mám 16 krát písmeno A. Povedzme, že tam mám 8 krát písmeno B. A povedzme si, že mám 4 krát písmeno C a 4 krát písmeno D. To by malo dať dohromady tých 32. Dobre? A ako sú usporiadané, to nech nás teraz netrápi. Dobre? No teraz Shannon rozmýšľal nad tým, OK, on to chcel... Dobre. Prvý bod, keď chceme porovnávať
informačné obsahy rôznych objektov, lepšie povedané rôznych reprezentácií objektov alebo rôznych reťazcov symbolov, tak to musí byť robustné. Čo znamená robustné v tomto prípade, ja musím fixnúť abecedu. Lebo keď zoberiem abecedu s 20 symbolami, tak dokážem určite veci kratšie popísať ako s dvoma. To znamená, že to by nebol dobrý model, keby som pre každý objekt pripustil inú abecedu. Takže Sherman povedal, zafixujme tie nuly a jednotky ako dvojpísmenkovú abecedu a pozrime sa na najkratšie reprezentáciu tých objektov nad touto abecedou 0 jednotiek. Dobre? A teraz, čo požadujem od takej kompromizácie? Uvažujeme nad tým, čo to je. Není nič iné ako injektívna funkcia. Pretože keď ja komprimujem nejakú reprezentáciu, ja musím byť schopný z tej komprimovanej informácie prísť tej pôvodnej naspäť. Čiže keď to nie je injektívna funkcia, tak to môžem zabudnúť. Tak, čiže v podstate formálne to nie je nič iné ako injektívna funkcia. Čiže ja potrebujem napríklad tento reťazec, ktorý tu teraz stojí s tými 32 symbolami, zakodovať pomocou 0 jednotiek. OK? Jedna možnosť by bola, že poviem, no tak dobre, tak Ačko budem kodovať ako 0, 0, Bčko treba z 1, 0, Cčko 1, 0, 1, 1, 0, 1, 1, OK. Zakodujem to, je to injektívne, definitívne, keď dostanem reťazec, tak dokážem ho posekať na kúsky dĺžky 2, naspäť to interpretovať, áno? Čiže je to OK. Dobre, tá dĺžka je jasná, bude to 64. No teraz Sheldon si povedal, dobre, tak to by bolo to triviálne, ale ja to môžem predsa robiť lepšie, lebo keď viem, že nejaký symbol sa vyskytuje ďaleko častejšie, tak ten sa oplatí kodovať kratšie a tí, ktoré sa vyskytujú zriedka, tie by som kodoval dlhšie. Nie? To vyzerá rozumne. Dobre, takže čo by sme povedali? No keď tá Ačko, povedzme, príde 16 krát, tak ho zakodujeme jedným symbolom. Dobre? Takže spravíme to tak, že ja tu teraz nejako začnem a poviem, že mám možnosť kodovať ako prvý symbol kódu 0 alebo jednotku. A keď to bude 0, tak poviem, že to je A. Dobre? Teraz, čiže začnem to tuto písať aj tiež. Ačko budem kodovať ako 0. Teraz, aký mám problém? To kodovanie, ako som povedal, musí byť injektívna funkcia. V momente, keď pripustím, že nejaký iný symbol má kodovanie, ktoré začína 0, tak mám problém. Nie? To znamená, že Shannon chce zostrojiť kód, ktorý sa volá prefix free, čo znamená, že keď mám dva rôzne kódy, dvoch rôznych písmenok, tak jeden kód není prefixom žiadneho iného. A vtedy mám záruku, že dokážem to posekať, lebo pokiaľ máte všetky písmená kodovanie na dĺžku 2, no tak posekáte to komprimované, alebo tú reprezentáciu na dĺžky 2 a idete naspäť, nie? Ale v momente, keď máte pre jedno, pre iné 2, pre iné 3, tak neviete, jak to posekanie vyzerá. Ale pokiaľ máte tú vlastnosť, že žiadny kód nie je prefixom žiadneho iného, tak dokážete to jednoznačne dostať naspäť. Vidíme to? Nemusím dokazovať. Dobre. Dobre, takže to Ačko by som zakodoval nulou, hej? A teraz viem, že tie ostatné písmenka B, C, D, tie či chcem alebo nechcem, tie musia začínať tie kódy jednotkou. Dobre? To viem. Teraz, keby som zobral na Bčko jednotku, tak mám vážny problém, nie? To znamená, že už potom by som nemohol tie ostatné kódovať, takže to asi nepôjde. To znamená, že mi neostáva nejako nič iné, ako zobrať aspoň dve písmenka, tak to môžem zobrať tak, tuto to kreslím do toho stromu, že zoberiem 0 jednotku a keď 1 0 dostanem, tak sem dám to Bčko a ten kód bude teda 1 0, hej? Tak to Shannon videl. A teraz je jasné, že tie zvyšné musia začínať z 1 1, hej?
A to už je celkom jednoduché, lebo tu mám len dve možnosti a presne ako mám dve písmenka ešte kódovať, tak si povieme, toto je C a toto je D, dobre? Takže dostaneme túto 1, 1, 0 a 1, 1, 1. Dobre? Takže to je moje kódovanie, to je naozaj kódovanie a teraz môžem počítať, aká je dĺžka 16 krát 1. Ďakujem. Ale teraz nie je dôležité to číslo, ale ako to počítam. Takže napíšme, ako to, lebo pozeráme Shannona, že čo vlastne on robil. Tak počítajme to. Takže to hovorí, že to je 16 krát 1, 8 plus 8 krát 2, plus 4 krát 3, plus 4 krát 3. OK. Pokúsme sa to z týchto čísel vyjadriť do akejsi abstrakcie, keby tie čísla boli svojím spôsobom nulovoľné. No čo dostanem tunak? Čo je 16? To je početnosť výskytov A v tom reťazci. Dobre? Takže označme to troška s pravdepodobnostnou terminológiou, jak sa to povie po slovensky. Absolútna početnosť sa používa ako pojem, alebo nie? Poznáte relatívnu a absolútnu početnosť v teórii pravdepodobnosti, ale používate iné terminológie. Alebo hop. To môžem spraviť tiež, ale ostaňme u tej početnosti. Hej? 16 je absolútna početnosť v tom. Dobre? Čiže ja to môžem napísať najprv tak. Abs je absolútna početnosť a potom napíšem A, že to je písmena Ačka. Dobre? A krát to je dĺžka toho, tej reprezentácie, toho Ačka. Čiže dĺžka reprezentácia. No tak to môžem ďalej robiť. To je absolútna početnosť Bčka krát dĺžka Bčka a tak ďalej. Nebudem písať, hej? Dobre. Ako to môžem ďalej vyjadriť? No dobre, ale skôr ešte dám do sumy, už tu ľudia začali nahrávať s pravdepodobnosťami, aké to má, ako by sa to dalo s pravdepodobnosťami robiť. Prosím? Dĺžka reťazca krát výskyt pravdepodobnosti. No dobre, tak vráťme sa k tomu. Pravdepodobnosť výskytu Ačka je 1/2. Pravdepodobnosť výskytu Bčka je 1/4 a pravdepodobnosť výskytu Cčka a Dčka to je 1/8. Skúsme spraviť následovné. Vyjadrime túto dĺžku toho Ačka pomocou pravdepodobnosti. Dokážeme to? Ja napíšem niečo. Dobre? 1/PA a dvojkový logaritmus toho. Sedí? Súhlasíme alebo nesúhlasíme? Bčko? To isté. Logaritmus 1/ pravdepodobnosť Bčka. Sedí? Dobre. Samozrejme, keď nemám celé tieto, musím zaokrúhľovať. Ale ostaňme, nechcem zaokrúhľovať. Áno? A teraz ostanem u tých absolútneho počtu, tuto, ešte,
Dobre. Kto pozná entropiu? Čo to má s entropiou spoločné? To je formula entropie, čo tu vidíme. To je Shannonová entropia. Čiže Shannonová entropia v podstate nie je nič iného. Musím končiť. Ako tento jeden druh komprimizácie. Teraz prečo chcem povedať, mne to zaujímavá spôsob, ako komprimovať reťazce symbolov. Ale prečo nie som spokojný s tým, že by som teraz povedal, to je informačný obsah. Aká je slabina tejto metódy na redukcie dĺžky reťazcov? Prosím? V skutočnosti tam môže byť informácia ešte menej. Prečo? Nevyužíva nejakým spôsobom poradie. Presne tak. Predstavte si, že ten reťazec vyzerá tak, že najprv príde 16 A-čok, potom príde 8 B-čok, 4 C-čka, 4 D-čka. Ja dokážem tento reťazec popísať kratšie, ale keď skutočne náhodne budem generovať s týmito pravdepodobnosti A-čka, B-čka, C-čka, D-čka, tak dostanem reťazec, ktorý má asi informačný obsah väčší, pretože ten si nedokážem zapamätať. Hej. To znamená, a to si Shannon potom aj uvedomil, čo je Shannonová entropia v skutočnosti? Je mierou informačného obsahu náhodného generátora. Áno? Keď máte náhodný generátor, ktorý produkuje symboly ABCD s danými pravdepodobnosťami, Shannonová zložitosť, alebo Shannonová entropia definuje informačný obsah toho náhodného generátora, ale nie informačný obsah konečných objektov. Takže stojíme pred problémom, že v podstate stále ešte nevieme, čo je ten informačný obsah. A ja vám tým, ktorí na budúce prídu, lebo je čas skončiť, ukážem, ako sa naozaj robustne ten informačný obsah dá definovať, ale bude mať jednu nešťastnú vlastnosť, že tá definícia bude robustná a všetci s ňou budú súhlasiť, ale nikto ju nevie merať. Dobre. A potom vám matematicky ešte ukážem, že naozaj celá matematika není dostatočne silná na to, aby dokázala tento informačný obsah zmerať. To znamená, je nedokázateľné, aký je informačný obsah v jednotlivých reťazcoch. A to skoro pre všetky reťazce až na konečne veľa. To je extrémne silná veta. OK? Dobre. Takže ďalšie termíny Maja sú známe alebo neznáme. Ja som dva dal. Boli tie piatky. Áno. Dobre, čiže tie sa zverejnia a tým pádom, kto chce ešte prísť, môže prísť. A ty si chceš ešte čo povedať? No, ja keď som teda s tou entropiou, tak som teda zavedol na nejakú vec, tak som myslel ako keď skôr rozdiel entropii. Si sa pýtal, že keď sa dozviem nejakú informáciu, čo sa, ako to merať, čo som sa dozvedel. Hej. A jeden zo spôsobov sa mi zdá stále rozdiel entropii, aká bola predtým, než som sa to dozvedel, aká bola potom. Hej. Ale napriek tomu ostane ten problém, že to poradie v entropii nehrá rolu. Hej? Že v podstate pri popise toho objektu, pri Shannonovej definícii, to vidíš z toho reťazca, hej? Tamto poradie tých symbolov nehrá rolu, ale pre informačný obsah hraje. Hej? Aj keby si bol dokázal merať rozdiely, hej? Stále nedokážeš povedať ten informačný obsah konečného objektu pomocou entropie. Pretože ty vidíš na tomto príklade, že máš reťazce, ktoré majú rovnakú entropiu
ale definitívne veľmi, veľmi rozličné. Hej? Ja pýtam, nie na informáciu o sebe, či to informácia. Tak jedna z odpovedí je niečo, čo ti zmení entropiu. No, OK. Čiže ty sa pokúšaš definovať pôvodný pojem informácie, niečo, čo ti zmení entropiu. Nie, to ty si zapýtal, ja som len tam záleží na tom, ako popisujeme vlastne stav systému. Keď to popíšem tak, že pri tom mojom popise záleží na poradí toho, čo píšem, tak máte pravdu vy, ale pokiaľ na tom nezáleží, mám pravdu kolega Ruska. Ale to je to, čo som povedal, že entropia merá informačný obsah náhodného zdroja a nie konkrétnych objektov. Ja mám nejaký svet, ktorý viem nejako popísať, uh-huh. ale teraz neviem, aký ten svet je. Uh-huh. Takže vtedy má maximálnu entropiu. Ale keď v mojej hlave, v mojom modeli toho sveta, ale keď dostanem niečo, keď sa rozviem niečo o tom svete, tak neklesne tá entropia, lebo ja môžem vylúčiť to, čo som sa dozvedel, z toho čiastkového dozvedenia, môžem vylúčiť niektoré proste stavy z toho sveta. Rozprávame ale o iných veciach. Pretože to, čo ty teraz, o čom ty hovoríš, to je o procese poznávania. To znamená, a to je relatívne, to nie je pre mňa robustné, pretože ten tvoj pojem je relatívny. Pre teba je niečo veľmi komplikované, keď tomu nerozumieš. A keď dostaneš informáciu, začne to byť pre teba jednoduché. Áno? Ale ako z toho dostaneš ten popis skutočného informačného obsahu toho objektu, ktorý začínaš skúmať? To je tvoj subjektívny pohľad z hľadiska na dostanú informáciu. Ale to, čo sa my snažíme nájsť, je bez ohľadu na to, ako tvoj poznávací proces vyzerá alebo nevyzerá. Pretože to je relatívne. Ty to vidíš ako komplikované, potom sa niečo dozvieš, už sa ti to zdá jednoduché. Ale to nie je to, čo hľadáme. To, čo my hľadáme, je tu jeden objekt a tu vieš, ty chceš objektívne vedieť, aký je jeho informačný obsah. Áno? Bez ohľadu na to, čo ty o ňom vieš alebo nevieš, alebo niekto iný. Prosím? Ale pozor, jednu vec. My máme veľmi jasnú stratégiu v tejto hre. My máme intuitívnu predstavu, čo to je informačný obsah v tejto hre. A informačný obsah je najkratší možný popis toho objektu. Áno? V pevnom kodovaní cez nuly a jednotky. To ukážem na budúce, ale napriek tomu dokážem ten problém vyriešiť. Hej? Ale je jasné, čo hľadáme. My hľadáme pre každý objekt jeho najkratší možný popis, z ktorého sa tento objekt dá vygenerovať. A ten najkratší možný popis, to je informačný obsah toho objektu. Áno? To nie je matematická definícia. To je intuitívna predstava, z ktorou chceme štartovať. Dobre. Tu sú tie... Áno? ...termíny, neviem, ako to dopadne v piatky. Jeden je piatok 24.3. Povedz to na hlas. Dobre, že piatok 24.3. O 13. hodine. A piatok 7.4. tiež o 1. A piatok 7.4. tiež o 1. hodine. To sú zatiaľ najbližšie termíny. Dobre? Takže ďakujem za pozornosť. Prajem príjemný večer. A možno dovidenia na budúce.